Tak, dnes by som mala urobiť niečo výnimočné. Čo tu máme? Urobím toto. David sa určite poteší, keď vidí, aké vynikajúce jedlo tu na ňo čaká. Už sa na ňo tak teším. Dúfam, že v tej práci nebude dlho. Tak, ešte to vložím do trúby. Jaj, zase ten telefón. Áno, to ste vy? Nie, nevyrušujete, kľudne hovorte, áno. Áno? Áno, takže nakoniec som tehotná. Wow, musím mu to oznámiť. Dobre, ďakujem, dovidenia. Dokeľu, ja som na to úplne zabudla. Bože, to jedlo bude spálené jak šlak. No to je skvelé. Bože, fuj, to smrdí. Musím to okamžite vyhodiť, ale kam? No super, musím spraviť nové jedlo. Chudačík. Dobrý nápad s tým lososom, ten bude oveľa lepší. A je s ním aj zábava. Tak. No, o chvíľu by mal byť hotový. Už aj je. A krásne voní, mňam. Ty už si tu. Poď hore. Máš tam nachystanú večeru. Tak, ako ti chutí. Vieš, chcela som ti niečo veľmi dôležité povedať. Srdiečko to určite počká. Ja zase musím ísť do práce, vieš, tak... Ďakujem. Čo? Teraz? Veď si práve prišiel. A vieš čo, úplne sa na teba vykašlom. Chod do tvojej hlúpej práce. Ja ťa už neznášam a nechcem ťa tu vidieť. Padaj preč. Fajn, idem. Čau. Možno som nemala tak na ňo kričať. No veď, ráno sa mu ospravedlním a všetko mu poviem. No ale teraz už idem spať. Som poriadne unavená. Musím si predsa oddychnúť. Bože, zase ten telefón. Áno, už idem. Počkajte. No, prosím. Áno, som jeho manželka. Čože? Nie. Preboha, nie.